V ďalšom oktobrovom vydaní Mestskej televízie sme si pre vás pripravili tieto témy. Rekonštrukcia južnej vetvy námestia Slovenského národného povstania sa blíži do finále. Práce pokračujú podľa naplánovaného harmonogramu. Budovanie novej kruhovej križovatky na ulici generála Svobodu sa momentálne nachádza vo svojej druhej etape. Vodiči sa preto musia riadiť dočasnou svetelnou signalizáciou. Čo skoro však nastane opäť zmena. Námestie Slovenského národného povstania v Partizánskom sa v sobotu 14. októbra vrátilo o 10 ročia späť v histórii. Do centra mesta totiž zavítali desiatky vozidiel, ktoré dnes už na cestách rozhodne nemáte šancu stretnúť. Rekonštrukcia južnej vetvy námestia Slovenského národného povstania sa blíži do finále. Práce pokračujú podľa naplánovaného harmonogramu. Aktuálny stav si prišiel spoločne s pracovnou skupinou pozrieť primátor Jozef Božík počas kontrolného dňa v pondelok 16. októbra. V rámci realizačnej fáze sa nachádzame zhruba v 3/4 priebehu. V staničení 0300 až 0500 máme položené kompletné asfaltové vrstvy, sú zrealizované tak ako chodníky z asfaltobetónu aj z betónu. V najbližších dňoch sa pustíme do prepoja ulice SMP a Jesenského. O tom, ako bude vyzerať teraz ešte neupravený priestor vedľa chodníka, nie je rozhodnuté. Ten stav momentálne ešte nie je v podstate finalizovaný. Prebieha nejaká konzultácia s architektmi a s krajnými inžiniermi, takže k tomu dojde v posledných týždňoch. Dokončia sa terénne úpravy do Sibornice, výsadba trávnika a stavba sa sfinalizuje. Po dokončení rekonštrukcie tejto časti námestia pribudne aj 600-metrový jednosmerný pás pre cyklistov, ktorý bude napojený na hornonitriansku cyklomagistrálu v rámci územia mesta. V súčasnosti samospráva rieši vzniknutý problém na druhej strane námestia, kde sa vyskytla porucha osvetlenia. Došlo k pravdepodobne k poškodeniu jednotlivých prvkov osvetlenia s tým, že momentálne svieti iba dve lampy a oddelenie životného prostredia dopravy momentálne s dodávateľom rieši reklamáciu. Pevne verím, že v krátkom čase sa podarí problém vyriešiť a už keď budeme odozdávať túto stavbu, tak celé námestie bude pekne osvetlené, aby bolo bezpečné a komfortné pre všetkých občanov a návštevníkov mesta. Obnova južnej vetvy námestia predstavuje investíciu vo výške približne 1 300 000 eur. Práce by mali byť ukončené v úvode novembra. Mesto pripravuje projekt, s ktorým sa bude uchádzať o finančné prostriedky z eurofondov. Cieľom je modernizácia vonkajšieho areálu pri základnej škole s materskou školou na Veľkej Okružnej. Zapojenie sa do výzvy odobrili mestskí poslanci na svojom zasadnutí v závere septembra. Ide o projekt, ktorý osciluje niekde medzi 800 tisícami až miliónom eur. 8% kofinancovanie znamená 80 tisíc eur pri milióne z rozpočtu mesta Partizánske. Výzvy, do ktorých sa radnica s projektom zapojí, by sa mali zverejniť počas roka 2024. Ak bude mesto so žiadosťou úspešné, s realizáciou počíta najskôr niekedy v roku 2025. Sme ale zvyknutí na to, že tie časy sa väčšinou predlžujú. To prolongovanie je niekedy zo subjektívnych príčin. Bude vznikať nová vláda, budú noví ľudia na ministerstvách, budú nové monitorovacie výbory. To znamená, že kľudne sa môže stať, že to hodnotenie tých projektov výsledkami môže byť kľudne až k pol roku budúceho roka. Mesto už bolo úspešné v rámci rekonštrukcie materskej školy na Malej Okružnej, kde získalo 400 000 eur z environmentálneho fondu. Vďaka eurofondom plánuje tiež postaviť úplne novú telocvičňu pri základnej škole vo Veľkých Bieliciach. Budovanie novej kruhovej križovatky na ulici generála Svobodu sa momentálne nachádza vo svojej druhej etape. Vodiči sa preto musia riadiť dočasnou svetelnou signalizáciou.
Aktuálnu situáciu na stavbe si počas kontrolného dňa preveril primátor Jozef Božik so svojou pracovnou skupinou. Máme zhotovené výmeny podložia a spodné podkladné vrstvy, vlastne zhruba na 75% plochy realizovanej. Momentálne sa realizujú chodníky po pravej strane a bude sa betonovať stredový prstenec kruhovej križovatky. Ešte v závere augusta sa na stavbe zistili neočakávané komplikácie. Pod podložím objavila stavebná spoločnosť teplovodné potrubie a dve šachty, čo viedlo k menšiemu zdržaniu. Problém sa nakoniec podarilo technicky vyriešiť a samospráva už pozná časový harmonogram nasledujúcich etáp. Výhľadovo nás v podstate čaká zhruba 29. oktobra presmerovanie premávky do tretej etapy prác, kedy bude uzavretý smer smerom z mesta k obchodným prevádzkam a premávka bude vedená pomocou semaforov z mesta na Veľkú Okružnú. Okrem toho sa počas 7. až 9. novembra chystá rekonštrukcia železničného priecestia pri Kauflande. Stavebná spoločnosť predpokladá, že daná etapa potrvá zhruba do 26. novembra. Kedy v posledných dňoch realizácie plynule prejdeme do 4. etapy, kedy bude vlastne trvalá uzavierka zo všetkých smerov a v tom čase by sme chceli zrealizovať obrusné vrstvy a dokončovacie práce. Aj napriek komplikáciám na stavbe chce dodávateľ ukončiť práce podľa pôvodného plánu. O všetkom však bude rozhodovať počasie. Jednou z liečebných metód, do ktorých sú aktívne zapojené zvieratá, je čoraz obľúbenejšia kanisterapia. Využíva sa napríklad v nemocniciach či v zariadeniach sociálnych služieb. Práve klienti domova v Partizánskom si mohli v úvode októbra túto terapiu vyskúšať na vlastnej koži. Vekové skupiny, ktorí sa venujeme ako seniory hlavne, ale i mentálne, psychicky, fyzicky postižení. Hlavne sa venujú vozíčkářom. Do liečebnej metódy sa v zariadení zapájajú nielen seniory, ale aj mladší ľudia s nejakou formou postihnutia, ktorí ho navštevujú v rámci denného stacionára. My sme tady videli takovou první časť, ktorá sa menuje aktivity se psem. Jsou dôležité, aby ty lidé se do toho zapojili, do programu. Není to jenom ukázka, jako bych to jenom předváděl, co ten pes dovede. Mám takových natočených 14 aktivit, které měním, aby vydržela pozornost. Niektorí ľudia reagujú na zvieratá pozitívne i hneď, u iných to chvíľu trvá. I když předtím se měli ze psa obavu nebo se ho báli, tak během té terapie se ten strach odbourá, zmizí. Dostanou odvahu tomu psovi jít, zlepší se jejich nálada, zlepší se komunikace. Skrze toho psa je lépe potom komunikují s dalším člověkem. Tím, že doma bývali v domoch alebo v bytoch, tak mnoho z nich málo doma zvieratka, či už to boli psi, mačky. A v podstate dostávame sa do takej reminiscencie, že vracajú sa späť k tomu, čo mali doma. Na to, aby pes mohol vykonávať túto formu terapie, potrebuje certifikát, ktorý sa musí obnovovať každé 2 roky. Okrem základných povelov sa počas testov preveruje povaha zvieraťa. Ten pes, ktorý by ukázal nejakú známku agresivity, tak sa vyřadí trvale, nikdy už nesmí na zkoušky přijít. Ten pes, ktorý sa třeba niečoho lekl, tak tam komise řekne, přijít za půl roku, až si to rozcvičíš, protože ten pes se nesmí bát, aby neudělal nějakou nepředloženost. Do aktivit je zapojené aj zariadenie opatrovateľskej služby. Kanisterapeut chodí medzi zmiešané skupiny, navštevuje s obsami aj ležiacich klientov. Dochází u toho človeka prohrívání celého tela, to teplo jde pod povrchem tela a zasahuje i vnitřní orgány, zlomeniny. Lidé se uvolní, přestane tam bolest. To potom umožní lepšie precvičovanie tela a zároveň pôsobí na emócie človeka.
V terapii sa zapájajú všetky zmysly. A to je predovšetkým zrak, sluch, hmat, dokonca aj čuch, pretože využívame tam aj aromaterapiu. Stretnutie s psami nebolo jediné. V zariadení takéto aktivity realizujú už niekoľko rokov. To ďalšie plánujú v budúcom roku. Na meste Slovenského národného povstania v Partizánskom sa v sobotu 14. októbra vrátilo o 10 ročia späť v histórii. Do centra mesta totiž zavítali desiatky vozidiel, ktoré dnes už na cestách rozhodne nemáte šancu stretnúť. Prehliadka veteránov, nadšencov policajnej histórie a múzea chemického vojska v Čereňanoch sa uskutočnila v Partizánskom po druhý raz. Pri jednom sme spojili 3, 4, 5 klubov dokopy, dali sme sa dokopy a spravili sme jednu peknú akciu. Vozidla sú tu od roku predvojnové, od nejakého 1900, možno 30. až po rok 1990 posledné trabanty, ktoré boli robené už volkswagenským motorom a švortakty. Najväčšie zastúpenie mali auta verejnej bezpečnosti, ktoré svoj príchod do centra oznamovali ešte funkčnými sirénami. Je tu možné vidieť vozidla verejnej bezpečnosti jednotlivých druhov, ktorí nás potešili veľmi, prišli až z Lučenca. Pôvodne toto autičko som si zabezpečil od polície, keď ich vyraďovali. A musel som všetko zatrieť na bielo a vozil som v to bežný materiál ako chladničku alebo pračku do opravy. A keď som si kúpil nové auto v roku 2013, tak nevesta mi hovorí, že s tým autom idem. Dobre, do šrotu to idem dať. Svoker, nebláznite. Spravte si z toho pamiatku na svoje povolanie bývalé, jak ste mali. A ja tu kúkam na to auto, hovorím, a však to by sa ešte dalo, není také hnilé. Tak to bolo pondelok po obede, keď som mi to povedal. A štvrtok už bolo hotové takéto, jak je znova. Bola to civilná, biela, ja som ju takto prefarbil na žlto-bielý, žandárske auto. A vyzdobil som ju takými aj súčasnými, ale aj voľakedajšími tými technikou. Ja som bol akedy pohraničník a potom som chcel ísť aj polícii robiť, ale nevyšlo mi to, tak som cez toto vlastne videl splnenie svojho sna. Okrem vozidiel verejnej bezpečnosti na námestí vynikalo auto nemeckej polície značky BMW. Majiteľ, ktorý nezabudol ani na dobový odev, na ňom dorazil až z Českej republiky. Přijel som takovýmto autíčkem, které sloužilo v Německu, na obvodě nebylo to stíhací auto, bylo to klasické auto u příslušníků, teda policejních. Mám ho 8 let, asi 3 roky jsem ho předělával. Súčasťou podujatia bolo odovzdanie ceny primátora pre najzaujímavejšie vozidlo prehliadky. Toto ocenenie si nakoniec odniesol majiteľ sovietského terénneho auta, ktoré sa používalo na vojenské účely v celom východnom bloku. Len také základné veci na ňom bolo treba opraviť. Nebolo až v takom dezolátnom stave, tak sa ho snaží len udržiavať a čo tu chýba dorobiť a tak do pôvodného stavu dostať, ako bolo predtým. Ste niekedy dostali takéto ocenenie niekde na nejakom zraze? Zatiaľ ešte nie. Jaký to pocit? No, som bol riadne prekvapený. Veľkú pozornosť pútala aj autobus dnes už neexistujúcej československej automobilovej dopravy, ktorý bol vyrobený ešte v roku 1977. Jeho majiteľ nezabudol na najmenšie detaily. Do Partizánskeho priniesol napríklad aj dobovú zástavku. Thank you.
Mesto Partizánske, zastúpené primátorom Jozefom Božikom, vyhlasuje výberové konanie na obsadenie pracovného miesta náčelník Mestskej polície Partizánske. Kvalifikačné predpoklady, požiadavky a zoznam požadovaných dokladov nájdete na stránke www.partizanske.sk. Termín doručenia prihlášok je do 2. novembra 2023 do 10. hodiny. Predám záhradku za bagrom. Zariadená chatka, altánok, krb, grill, satelit, elektrika, výrivka, skleník, záchod. Cena 25 000 eur. Pri rýchlom vybavení možná zľava. Odporúčam osobnú prehliadku. Telefónne číslo 0903 652 561. Predám investičné pozemky v Pažiti oproti firme Glock 1000 m štvorcových a 10 000 m štvorcových, kde na 1000 metrovom pozemku je naplánovaná a schválená výstavba benzínovej pumpy. Cena dohodou. Telefónne číslo 0903 652 561. Polícia pátra po mužovi, ktorý opakovane prišiel do drogérie na Nitrianskej ceste v Partizánskom. Tam postupne odcudzil rôzny tovar v celkovej hodnote viac ako 880 eur. Ak muža z fotografií poznáte, oznámte polícii jeho totožnosť na známom čísle 158 alebo formou súkromnej správy na Facebooku Polícia Slovenskej republiky Trenčiansky kraj. Aj Partizánske patrí k samosprávam, ktoré majú bezplatnú online službu Munipolis, a to i vo forme aplikácie. Vďaka nej môžete dostávať informácie o meste a z mesta priamo do vášho telefónu. Informácie podľa vašich záujmov vám budú posielané e-mailom, SMS alebo ako správa do aplikácie. Služba prináša upozornenia na krízové udalosti, výpadky energií, blížiacu sa výchricu, dopravné uzávierky, varovanie pred podomovými predajcami a podobne. Okrem toho tiež novinky a dôležité upozornenia z úradu. Poplatky, zbery odpadov, hlásenie mestského rozhlasu či napríklad čistenie komunikácií. Dôležitou súčasťou je aj možnosť nahlasovať rôzne nežiadúce stavy, ako sú výtlky, čierne skládky, rozbité osvetlenie a podobne. V registračnom procese si môžete sami nastaviť, aké typy informácií vás zaujímajú. Kultúra, doprava, majitelia zvierat, rodič dieťaťa v materskej škole. Odporúčame vyplniť vaše telefónne číslo a ulicu, aby vás samospráva mohla rýchlo varovať v prípade nečakaných udalostí. Prihlásiť k odberu sa môžete na stránke partizanske.munipolis.sk/registrácia. Aplikáciu si zdarma stiahnete prostredníctvom Google Play alebo App Store a v nastavení pridať Partizánske. Zber kuchynského biologicky rozložiteľného odpadu z bytových domov sa v Partizánskom zjednodušil. Zamestnanci mestskej komunálnej čaty využívajú totiž vlastné vozidlo. Predtým systém fungoval tak, že modré tašky, ktoré zostali po zbere odložené pred vchodmi bytových domov, zbierala externá spoločnosť so svojím vozidlom. Občas sa stalo, že niektoré zabudlo auto naložiť a zostali na chodníku. Od októbra by sa podobné situácie už objavovať nemali. Celý proces je už totiž v režii mesta. Okrem zjednodušenia zberu, samospráva očakáva aj ušetrenie finančných prostriedkov. Auto samospráva získala v rámci projektu Kompostárne v bývalých závodoch, ktorá by mala byť čoskoro uvedená do prevádzky. V súčasnosti odpad z kuchyň z bytových domov smeruje na základe platnej zmluvy do bioplynovej stanice v Bošanoch. Vybudovanie modernej kompostárne na bioodpad bolo možné vďaka eurofondom, ktoré tvoria až 95% investície. Zvyšných 5% predstavuje finančnú spoluúčasť mesta. Spomínané vozidlo, ktoré stálo viac ako 117 000 eur, bolo tiež súčasťou dotácie.
Mestské zastupiteľstvo v Partizánskom čaká v poradí 8. riadne zasadnutie. Vedenie samosprávy a poslanci sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu stretnú v útorok 24. októbra o 13. hodine. Úvod rokovania sa bude niesť v slávnostnom duchu, primátor Jozef Božík totiž odhalí nový erb českého mesta Zlín, ktoré sa nedávno stalo našim partnerom. Zasadnutie bude pokračovať informáciami o aktuálnej situácii v nemocnici v Partizánskom. Pre poslancov je pripravená aj aktualizácia všeobecne záväzného nariadenia o dočasnom parkovaní na území mesta, ako aj návrhy všeobecne záväzného nariadenia o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia a zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta. Mestské zastupiteľstvo si vypočuje i správy škôl a centra voľného času o výchovno-vzdelávacej činnosti, ich výsledkoch a tiež aj vyhodnotenie komunitného plánu sociálnych služieb mesta Partizánske za rok 2022. Slovo pre verejnosť má vyhradený tradičný čas, a to od 15.30 do 16.00. Prenos rokovania poslancov bude vysielaný prostredníctvom YouTube kanála Mestskej televízie Partizánske. Samospráva pristupuje k rozšíreniu stožiarov verejného osvetlenia. Tentokrát pribudnú na Lúhoch 1 a tiež Lúhoch 2. V oboch prípadoch ide o priority mestských častí. Na ulici Generála Svobodu sa osvetlí spevnená plocha pri bytovom dome číslo 720. Svetlo tiež pribudne pri výškovej bytovke číslo 765 a rovnako pri 975. Na ulici Generála Svobodu sa ďalšie svietidlo doplní za bytový dom číslo 853 smerom k centru voľného času. V rámci Lúhov 2 bude doplnené osvetlenie pri bytovom dome číslo 1015. Na Veľkej okružnej smerom k autoškole pri bytových domoch 1128 a 1029 je parkovisko, ktoré obyvatelia veľmi nevyužívajú práve kvôli tme. Aj na tomto mieste pribudne jedno svietidlo. Všetky svetlá budú LED 38W s reguláciou. Po polnoci sa budú stmievať na 50% výkonu. Celková výška investície predstavuje približne 11 000 eur. Práce chce mesto dokončiť do konca novembra. Plánuje však osvetliť aj ďalšie miesta. Na novej cyklotrase sa dve svetlá smerom k železničnému mostu zrušili. Teraz je tam asi 80-metrový úsek neosvetleného chodníka, kde sa pravdepodobne budú umiestňovať solárne svetlá. Vyskytla sa tiež požiadavka osvetlenia zastávky v Šimonovanoch. Osadenie svetla má mesto naplánované. Reálne je to skôr v budúcom roku. V zariadení sociálnych služieb sa podarilo oživiť ženu. Udalosť sa stala v sobotu 14. októbra. Mestskí policajti Tomáš Olach a Andrej Smatana po prijatí oznámenia z tiesňovej linky 112 o odpadnutej osobe, ktorá nedýchala a nachádzala sa v zariadení sociálnych služieb, sa rýchlo dostavili a zapojili sa do poskytovania prvej pomoci aj s dýchacím vakom. Nakoľko nebolo možné použiť AED defibrilátor, ktorý vyhodnotil, že výboj sa neodporúča, začali príslušníci mestskej polície oživovať masážou srdca a dýchacím vakom. Osobu oživovali až do príchodu rýchlej zdravotníckej pomoci. Výbornou správou je, že sa podarilo ženu zachrániť. Matica Slovenska v tomto roku oslavuje 160. výročie svojho vzniku. Pri tejto príležitosti bola v priestoroch vestibulu Trenčianskeho samosprávneho kraja sprístupnená putovná výstava. Jej cieľom je priblížiť výnimočnosť Matice Slovenskej ako najstaršej kultúrnej ustanovizne Slovákov. Tvorí ju 14 panelov, ktoré sú tematicky rozčlenené na tri historické etapy Matice počas troch storočí. Na vernisáži výstavy pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja ocenili 23 krajských matičiarov. Pamätný list predsedu Matice Slovenskej Mariana Gešpera získali Eva Kecerová, Mária Kovalíková a Hana Kováčiková. Všetky tri dámy pôsobia v miestnej organizácii Matice Slovenskej v Chynoranoch. Medzi ocenenými boli aj dvaja matičiari z Bánovského okresu, Karol Kubričan a Jozef Hedera. K
existujúcej telocvični, ktorá sa nachádza v areáli základnej školy v Bošanoch, pribudne ďalšia. Slúžiť bude nielen deťom, ale aj širokej verejnosti. Na výstavbu športoviska bola samospráve schválená dotácia z Fondu na podporu športu v hodnote takmer 348 000 eur. Momentálne hľadá dodávateľa práce z verejnú súťaž. Ako sa uvádza vo vestníku verejného obstarávania, časť objektu bude jednopodlažná s pultovou strechou. Druhá zase dvojpodlažná so sedlovou. Tá jednopodlažná by mala slúžiť na stolnotenisové aktivity. V druhej časti sa budú nachádzať vstupné priestory, schodisko, šatne pre chlapcov a dievčatá s hygienickým zázemím, priestory pre rozhodcov, technická miestnosť a sklad športového náradia. Celé druhé poschodie je určené pre fitness centrum. Náklady na výstavbu telocvične odhadla samospráva približne na 748 000 eur bez dane z pridanej hodnoty. Investíciu bude financovať z dotácie a zvyšok z vlastných prostriedkov. Do úvahy prichádza aj úver. Bývalí zamestnanci obchodného domu Prior si spoločne zaspomínali na minulé časy. Myšlienka stretnúť sa skrsla ešte v roku 2009. Sociálne siete boli v začiatkoch, pozvánky sa teda odovzdávali ústne. Stretnutie sa vtedy uskutočnilo v priestoroch mestskej knižnice. Po 14 rokoch sa bývalé pracovníčky Marta Peciarová, Dana Miháliová, Edita Radačovská, Anna Čermanová rozhodli využiť súčasný výdobytok a ich zásluhou sa v piatok 13. októbra zišlo 122 bývalých zamestnancov obchodného domu. Zaspomínali si na prácu, zážitky či súťaže o najčistejšie predajné oddelenie. Spomienková slávnosť pri príležitosti 105. výročia vzniku Československej republiky sa uskutoční vo štvrtok 26. októbra. Podujatie, ktoré je venované významnému dňu našej histórie, sa začne o 9. hodine zhromaždením hostí a širokej verejnosti pri pamätnom kameni v parku Milana Rastislava Štefánika. Nasledovať bude konferencia v mestskom 3D kine so začiatkom o 10. hodine. V kinosále bude odvysielaná aj premiéra dokumentárneho filmu klubu absolventov Baťovej školy práce a studia Pajta s názvom Baťovany ideálne mesto, mesto ideálov. Ide o druhý diel z cyklu Korene nášho bytia. Slávnostný deň vyvrcholí v podvečer na námestí Slovenského národného povstania v Partizánskom. Tešiť sa môžete na spevácke vystúpenie študentov súkromného konzervatória Desidera Kardoša v Topoľčanoch a tiež svetelnú show. V Dome kultúry v Partizánskom sa v závere novembra môžete naladiť na vianočnú atmosféru. Originálne autorské predstavenie hercov, ktorí nadabovali a naspievali slovenskú verziu známej rozprávky Frozen, vás vtiahne do ľadového kráľovstva plného zábavy a hudby. Neoddeliteľnou súčasťou príbehu dvoch sestier Elzy a Anny je milý a vtipný snehuliak Olaf. Predstavenie odohrajú vo štvrtok 23. novembra so začiatkom o 16. hodine. V Partizánskom ukážu svoj talent známe mená ako Lucia Bugalová, Andrea Somorovská a Majola Buda. Mestské 3D kino prichádza so zaujímavou ponukou. Peter zmešká krst céry, pretože sa mu do rúk dostal spis jeho otca Daniela, z ktorého sa dozvedá, že otec bol vedený ako agent STB. Keď Peter konečne dorazí domov, okamžite konfrontuje otca so svojím objavom. Danielovo srdce to nezvládne a dostane infarkt. A Máme, čo sme chceli je v programe kina 19., 22. a 25. októbra. Molly vo filme Vrahovia mesiaca kvetov je jednou zo šťastných majiteliek indiánskej pôdy presýtenej ropou. Vďaka svojej vrodenej vysokej inteligencii sa jej darí vyhýbať okolnostiam a situáciám, ktoré by ju pripravili o život. Do cesty jej však vstúpi vojnový veterán, ktorého strýko je jedným z najváženejších mužov v celom regióne. Preskočí medzi nimi iskra. Otázne je, či to Ernest myslí vážne. Film sa na plátni kina objaví 20. a 21. októbra.
Pomaly sa pohybujúci cicavec túži po rýchlosti. Aby zachránil dom svojej babičky pred zbúraním, uzavrie stavku s úradujúcim šampiónom automobilovej rally. S pomocou bývalého pretekárskeho šampióna sa zúčastní na štvordňovej Silk Road Rally v nádeji, že získa trofej a splní si svoje pretekárske sny. Zbesilá jazda je v ponuke kina 21. a 22. októbra.